Gabka, aha. Aj značku ti tu dali. Pozor, deti. Čaute, my sme Strikvenici. Cesta bola na najvyš príjemná, išli sme pekne po magistrále okolo mora, výhľady, útesy. Všetko, čo potrebujeme k natáčaniu vlogu. No a ja si tu chodím po ceste ako starosta. A dostali sme super nápad. A to taký, že ideme si robiť palacinky. Vári šéf-kuchár bez čapice. Tu akože najradšej by som vyrovnal, ale ja si viem pomôcť iným spôsobom. No a výsledok je na svete. Už len na veľa nutely. Gabka, čo povieš, môže byť? 10 z 10. Gabka dáva tuning. Chutí ti to? Dá sa. Dobre. To beriem ako urážku. Je to v pohode. No, Je to posledný dobre, keď nadáš nutelu. Dobre, ideme si niečo vyriešiť medzi 4 očami. OK, a potom som tu ja, čo neviem vystrihnúť rovno ani A4 na A5. Sme hladní a vraj tu majú výborný kebab. Neviem, čo je na ňom také dobré, ale jednej veci verím, že fakt musí byť dobrý. No, chalanom to šlo veľmi dobre. Aj rýchlo. Rada je tam inak stále ešte po nás. Tu lahodný kebabik. Gabka má box a ja mám žemličke. Alebo po chorvátsky lepiňa. Gabka ma vytiahla na piesočnatú pláž Strikvenici. Normálne som to chcel vidieť a som prešiel. Koľko som dobrovoľne prešiel? 3 km? 3 km som prešiel dobrovoľne za najväčšej horúčavy. A Ja neviem, koľko to je kilometrov. dobre, ja som to vyrátal. Ja ako vyštudovaný geograf s titulom není tu zle, ale ten piesok není pieskom. Je to taký prach. A chcem ísť dočítať knihu, lebo mám dobre rozčítanú knihu. Gabka to hejtí, že čítam len knihy, ale... Ja nehejtím, že čítaš knihy, ja hejtím, že čítaš Dominika Dana a nechci sa mu pozrieť opravdové značenie. Lebo proste Ani raz si to nepočul. Lebo Dominik Dan je... legenda. A ja ho rád počúvam. Čítam teda, pozri, už normálne som sa zbláznil z tých opravdových zločinov, lebo Gabka... To znamená, že si ich máš pustiť. Takže dnes večer máme program jasný. Hej, ja budem spať, ty budeš počúvať, dohoda. A v nedeľu pozráme futbal, dohoda, áno. Ďalšie miesto. Ďalšie workout ihrisko. No čo, tentokrát to dám. Pojem si tu aspoň raz zacvičiť. Uvidíme, sme tu o týždeň dlhšie, tak hádam to ide. Pozeral hokejové vlogy, si určite pamätá, ako môj kolega Tomáš vždy mi nadával na tých Britov, futbalistov. A on čo si mal asi aj pravdu. Britom to možno v hokeji až tak nejde, ale zjavne u futbale im to ide oveľa lepšie. A tento chalanisko chudák prišiel, videl a zvíťazil. Dobré ránko sa praje 5:47.
takýto krásny výhľad sa mi naskytá dnes rána. Keď som ukázal na workout ihrisko, tak dnes sa ide behať. Už sme obaja hore. Kamka sa práve pripravuje, ja nahodím tričko a poďme cvičiť. Dovolenka nie je len o flakaní. Po rannom behu sme sa vybrali oddychovať na pláž a od tejto sekundy sa mením na foodblogera. Ešte zo pár záberov na môj veľmi ťažký výber drinkov, keďže nepijem alkohol a áno, prepáčte všetci milovníci mače, dal som si ju večer, pretože nemal som si naozaj čo vybrať. Tu dokonca pijem konkrétne kakao so šľahačkou. Veľmi vám odporúčam reštauráciu Felix v Strikvenici, kto miluje burgery a lávové koláče. Ľudia, toto miesto je ako stvorené pre vás. Samozrejme, okrem jedla sme mali aj iné aktivity. Počas celodenného tripu sme navštívili Savodriu, konkrétne hotel Kempinski, kde sa natáčal film Šťastný nový rok 2, Dobro došli. Bol tu aj mimochodom Janko Koleník, ak by ste chceli vedieť. Z pláže pozeráte priamo na slovinské mesto Portorož, no a už tu vidíme Gabku, keď je hladná. Tu sa nachádzame v Novomgrade, odkiaľ sme sa presúvali do Puly. Nebude tu zmení vidlička. A teraz? Už to musím asi kúsiť. Sa ideme na izbu. A nevydržím na izbu. Sa nevydržím, ak chcem už to jesť. Víš, sme nemali vyhodiť to od kebabu. Dobre, kde zoženieme vidličku alebo lyžičku, je mi jedno. Ale daj sem. Toto doma neskúšajte. Jedine je kremejšie ako burgerov. Čas druhá. Je veľmi chutné. Lepší ako od mamky? Čo si? Taký neexistuje. Dobré ránko sa praje. Tak my sme s Gabčou počas nášho pobytu navštívili coffee shop a keďže kto ma pozná vie veľmi dobre, čo pre mňa znamená mať dobrú kávu hneď z rána. Zatiaľ sme sa shodli na tom, že dobrú kávu sme tu ešte nepili a možno to bude aj tým, že sme si nikdy nevyhľadli nejakú takúto špeciálnu či už kaviareň alebo prážiareň. Skôr sme sa zameriavali, alebo respektíve sme pili tú kávu na pláži alebo v reštauráciách. Toto je trošku iný druh podniku, je to presne to, čo mám ja osobne rád. Čerstvá, upražená káva, namletá a tak, ako má byť. Podľa recenzií som vyčítal, že by to mohlo byť dobre, takže osobne sa teším. No a už uvidíme, či dostanem to, čo chcem. No, káva je inak dobrá. Je to arabika a možno, že pre tých, ktorí pijú radi tú zmes na ráno, tak bude trošku taká, že až moc, lebo je tam cítiť tú aciditu. Teraz možno znie veľmi odborne, ale osobne mne tento druh kávy chutí, čiže ja som si našiel v tom svoje. Každopádne kréma dobrá, obsluha tiež dobrá, rýchlo obslužený. Milujem piť kávu takto tu, že proste človek tu príde, chodíte veľa aj domácich. A prídu, pijú to a toto je proste presne ten druh kaviarne, ktorý mám ja osobne rád. Nekaždému sa to môže páčiť, ale servis fajn, káva fajn, ostatne to oni veľmi pozitívne. Za euro 20 espresso som nepil, ani si nepamätám. Čiže odporúčam, kto ste v Strikvenici, tak sa to volá Milmar Coffee Shop. Oproti Konzumu. Super vec. A dobre, to bolo reči, než to východ na čaute. Chladne mi káva. Cheers.
a do ba do ba do, a do ba do ba do do.